Daj Bože, dobrý deň, vážení priatelia, tu v hľadisku. Daj Bože, dobrý deň aj vám, všetkým účinkujúcim. Dovoľte na úvod tohoto dnešného nádherného sviatku vyjadriť za seba potešenie, že sa mi znovu dostalo tej cti prísť dnes medzi vás a spolu s vami zasvetiť tento veľký sviatok spevu, dobrej muziky a tanečného prejavu. Ešte raz dobrý deň. A keďže každé takéto podujatie by sa malo začať pekným veršom, dovoľte uviesť aj mne niekoľko. Tam, kde si v diaľke, kam pamäť nesiaha, a kde sa nedá oprieť o písmeno, treba svoj koreň kolísku pohľadať, kostiam a čriepkam dať konkrétne meno. Od prameňov slanej až k brehom Rímavy žil človek skromne pradávno pred nami. I sial, i zožínal, i šťastie pochválil, keď trpké plánky mu v zásterku padali. A predsa zanechal pre svojich potomkov aj pesničku, aj peknú prípoviedku. V nich dôkaz je, že predsa žil, že bol, že zmysel pre krásu nepohodil vetru. Či fúrman, či uhliar, či sa v zemi hrabal, kus tvrdej rudy vytavil na lemeš. Z pavučín stáročí hľadám, kde je pravda. Aký bol jeho kroj? Aká reč? Kraj ty môj čarovný aj mňa si odkojil. Kdekoľvek zablúdim, nosím ťa stále sebou. I smútok zakrieš, i bolesť zahojíš, ani nevyčítaš, že som doma nebol. Od nížin po stráne dvíhaj sa ku kráse, po predkoch spievaj si zdedenú pesničku, každý tvoj rodák ťa počuje po hlase, vždy mu buď oporou, vždy mu buď na blízku. Ďakujem, že ste ma počúvali. Ďakujem pekne. Dámy a páni, dovoľte teraz na javisko pozvať starostov týchto obcí. Spišské Bystré, pán Martin Lavko. Šuňava, pán Stanislav Kubaský. Kravany, pán Martin Vitkaj. Vikartovce, pán Vladimír Šavel. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, ja vás srdečne vítam v Litovskej Typičke a týmto vlastne otváram druhý deň folklórnych slávností pod Kráľovou holou Typička 2007. Ďakujem. Ďakujeme pekne pánom starostom, že sa unúvali sem k nám. No a my, hádam, rovnými nohami skočíme do programu. Ďakujeme vám. Ženy, ešte chcete zaspievať? Nie. Tak vám ďakujeme pekne. A tak, ako vás budem volať, tak dostanete priestor na tomto pódiu. Ďakujem pekne. A dovoľte mi, nech sa páči.